Aj takto sa neraz musíte predrať k pohrebiskám, ktoré museli badatelia a historici najskôr lokalizovať, vyčistiť a zrekonštruovať. Postupovali podľa plánov, ktoré našli vo vojenských archívoch. Pohrebiska mali počas tzv. Veľkej vojny svojich vlastných architektov. Tú základnú prácu robili tzv. Kriegsgräber komanda, alebo teda pohrebné komanda, ktoré viedli dôstojníci rakúsko-uhorskej armády, často profesionálni architekti. Medzi nimi napríklad Dušan Jurkovič, ktorý ale pracoval na poľskej strane. Na našej strane máme iba meno jedného jediného profesionálneho architekta Jožefa Lampinga, ktorý v tomto regióne pôsobil a urobil asi 10 cintorínov. V medziloboreckom okrese je vojnových cintorínov z čias prvej svetovej vojny najviac. Pochovaných je na nich okolo 20 000 vojakov. Tento je priamo v Medziloborciach pri hlavnom cintoríne. Tento vojnový cintorín je naozaj upravený v duchu danej doby. Vedeli o identite obetí, ktoré sú tu pochované, čo svedčí o tom, že sú tu rozličné kríže. Máme tu kríže latinské, máme tu kríže východné. Na medziloboreckom cintoríne v časti Vidranie už úplne zarastený vojnový cintorín s masovým hrobom obetí najväčšieho železničného nešťastia z čias prvej svetovej vojny. Zomrelo pri ňom 140 ľudí. Podľa pamätníkov však bolo obetí oveľa viac. Vlak s cisternami benzínu narazil do lazaretného vlaku plného ranených. Nepredpokladám, že by išlo sabotáž, skôr si myslím, že tá železničná trať bola v tom čase tak vyťažená, že došlo k nejakému ľudskému omylu alebo nejaké technické poruche a následne k takémuto nešťastiu. Zahynula vlastne celá vlaková časť, celý vlakový personál druhého vlaku, ktorý narazil vlastne do toho prvého. No a tam boli vlastne rušňovodiči, tých rušňov bolo viac, jedna z tých vozidel, kuriči, teda pomocníci rušňovodiča, boli brzdári, pretože vlaky boli brzdené ručne. Celý medziloborecký región bol podľa historikov najväčším bojiskom prvej svetovej vojny na území Slovenska. Ponúka preto veľa možností na rozvoj vojenského turizmu. V katastri našej obce sa nachádzajú tri vojenské cintoríny. Prichádzajú Poliaci, Češi, Ukrajinci, tí, ktorí sa zaujímajú o vojenskú históriu. Zaujíma ich história týchto, či máme aj nejaké podklady k tomu. Samozrejme, obec má spracované nejaké prezentačné predmety a tieto im dávame. Mnohí však prichádzajú aj preto, aby tu našli svojich pradedov, ktorí padli práve v tomto regióne. Z 50 000 padlých sa podarilo identifikovať viac ako 6 000 vojakov. Historici z klubu evidujú zvýšený záujem o takéto vyhľadávanie práve pri významných výročiach, teda začiatku či konca tzv. Veľkej vojny. To najbližšie, z té výročie ukončenia prvej svetovej vojny, bude 11. novembra. Diana Murdziková, RTVS.